Galéria umelcov Spiša v minulom roku získala podporu z dotačného programu Tradície inšpirujú inovácie, ktoré každoročne vypisuje náš zriaďovateľ Košický samosprávny kraj. Cieľom tohto projektu sú modernizácie rôzneho typu. Galéria už dlhodobo zápasila s neupraveným vstupom do prostredia renesančného labyrintu, ktoré spájajú dve renesančné budovy v centre mesta. Pôvodný zámer ešte z 80. rokov, keď sa galéria rekonštruovala z totálnej ruiny, vytvoril na tú dobu vysoko moderné prostredie, ktoré sa samozrejme rokmi opotrebovalo a vyžadovalo si to tak trochu novú úpravu a nový prístup. Galéria umelcov Spiša v rámci ako zmeny vstupu a vstupných priestorov spolupracovala s architektonickým ateliérom On-Off, konkrétne v koncepcii architekta Štefana Jančára a Michala Makaru sa podarilo vytvoriť nový návrh, ktorý akcentuje vstupnú renesančnú chodbu, ktorú v minulosti predeľovala mreža, a zároveň rozdeliť priestory na priestory prvého kontaktu a na šatňu, ktorú sme dlhodobo postrádali. Pri samotnom riešení Open Spaceu sme spolupracovali s radou skvelých firiem tuto zo Spišského regiónu, ako aj sme sa snažili nájsť smart riešenia, ktoré ako do istej miery umožňujú návštevníkovi práve cez dotykové panely informovať sa o základných návštevníckych poriadkoch, informáciách vstupnom či programoch. Zároveň sme pripravili panel, ktorý uvádza históriu galérie a jej činností do roku 2024 s predpokladom stále doplňa tieto informácie každoročne. Nuž a v grafickom manuáli našej grafičky Ivany Babejovej sa vytvorili ako nové informačné systémy, ktoré opätovne vychádzajú z minulosti, pretože sme recyklovali staré pôvodné orientačné tabule, ale aj samozrejme sme zapracovali úplne nové systémy, ktoré umožnia návštevníkovi sa ľahšie v priestoroch zorientovať. Nosnou časťou je pochopiteľne predný pult alebo vstupná informačná miestnosť, miestnosť návštevníka, kde po svetených paneloch ponúkame našu produkciu publikačnú, ale aj vybrané publikácie z komisných predajov. Nuž a konečne máme šatňu, ktorá zase poskytuje informácie o podujatiach v regióne, takisto na podsvietených pultoch a konečne proste s možnosťou sa usadiť pri vstupe do galérie v kvalitne zariadenom interiéri.